Kupujete nejaké noviny, časopisy? Nie, nie, tu nekúpem, my sme z hostia. My sme nie odtiaľto. To nevadí, nemusia byť odtiaľto, ale celkové, všeobecne. No ja, my žijeme v Nemecku náhodou, my tu len na návšteve. Uh-huh. No tak nejaké nemecké časopisy, noviny no, u vás doma. By som potreboval, a u nás doma? Uh-huh. Čo čítam? No, čítam Express Kolínsky, potom nemecký Bild, Bildzeitung. No a ešte všelijaké Autozeitschriften. A aké sú to druhy novín? Také denné, denníky sú to všetko. A sú to také spravodajské? No áno. Čiže čítate ich hlavne kvôli tomu, aby ste sa dozvedeli niečo, hej? No každý deň ich čítam. Aktuálne veci. Hlavne u Grécku momentálne. Zahneváme stále. Aj niečo iné v tých novinách hľadáte, ako sú správy? Niečo zábavné? No zábavné. Nie. Také všelijaké smiešné aktuality. Aj šport? Aj šport, no samozrejme. Posledné strany športu. Čítaš nejaké noviny, časopisy? Ani teraz nie. No a predtým? Keď som bola mladšia, tak áno, ale to iba nejaké také časopisy detské a takéto. A čo si v nich vyhľadávala? Čiže nejaké zábavné veci? No, také nejaké spájačky a také veci. Čiže teraz ťa nič také nezaujíma? Kupujete nejaké noviny a časopisy? Ani nie. Prečo? Všetko je dostupné na internete. Takže je to pre vás výhodnejšie, ako si to prečítať niekde? Určite áno. A predtým ste niekedy kupovali? Kupoval. A čo ste vyhľadávali v tých novinách? Hlavne fitness, kulturistiku. Čiže nie nejaké spravodajstvo, ale skôr také niečo, nejaké záľuby. Odborné, odborné, áno, niečo také. Čítaš nejaké noviny, časopisy? Väčšinou iba na záchode. A čo v tých časopisoch alebo novinách vyhľadávaš? A neviem, pozriem si inzeráty, pozriem, kde je opis, čo sa stalo, nejaký program, v podstate všeličo. Čiže také informačné veci, hej? Áno. A nejaké také zábavné alebo šport? Šport si zvyknem pozrieť. Futbal alebo hokej. Čítaš nejaké noviny, časopisy? Áno, pravda, že. A čo v nich vyhľadávaš hlavne? Pozerám si napríklad inzeráty, že čo sa deje a tak. Čiže správy, hej, hlavne. Aj, áno. Aj nejaké zábavné veci ako šport alebo tak? Áno, určite aj to. Čítate noviny a časopisy? Áno. A čo v nich vyhľadávate? No, recepty a bulvár a tak podobne. Čiže správy aj napríklad? Aj správy, čo je nové, žiadne veci okolí. Aj na zábavu čítate nejaké časopisy? No, veľmi nie, na to nestáva čas, hlavne také aktuality, čo je nové vo svete a politika a tak. Čítate noviny, časopisy, kupujete? No ja nie, absolútne nie. Prečo? No tak proste nemám čas, ani ma to nebaví. A odkiaľ sa dozvedáte nejaké správy? Televízii. A nejaké... Ja dá toho dosť, alebo pomohla z internetu, to je volačo. Ani ste nikdy nekupovali? No, voľaký za socializmu, keď to malo nejaký zmysel. Ale teraz pre mňa to nemá absolútny zmysel, lebo vrátili sme sa 25 rokov späť pre mňa minimálne, takže není o čom tie ich časopisy a noviny. Čítate o dennú tlač, alebo teda nejaké týždenie? Nič. Nič nečítam, lebo tam mám televízor. Nič. Ani predtým ste nečítavali? No, tak bola kedy hej, ale teraz už nie. Nemám na to čas, vidíte. Ja som na dôchodku a mám stále čo robiť. Čiže to pozeranie televízie sa vám zdá výhodnejšie? No jasne, že tam je internet, tam je všetko. Takže je to v poriadku. Kupujete noviny a časopisy? Nie. Prečo? No, lebo ma to ináč nebaví čítať. Prečo vás to nebaví? Lebo ma to ináč nebaví mňa. A predtým ste nekupovali niekedy? Kupoval som, ale to som bol base vtedy, tak... Aha. No, tak... A čo ste kupovali, aké časopisy? A čo ste tam vyhľadávali, aké informácie? Baršo ma to ináč bavilo. No. Čo napríklad? No, tak všetko možné, no. Čítaš nejaké časopisy, noviny? Áno. A aké? Čiže také akože pre deti, hej, a pre áno. Mladých. A čo tam čítaš? Horory. A čo si sa také dočítala? O Škrečkovi. Horor o Škrečkovi? Mhm. Aký? Povedz nám ho.
Že bol raz jeden škrečok a boli kamarátky. Tak jedna kamarátka išla za ňou a bola u nej prespať. No a robili im tomu škrečkovi zle a on zdochol. No tak on im potom robí zle, on im robil zle a potom oni sa báli. A ešte niečo iné čítaš v tom? Nie. A iné noviny, nejaké, kde sú správy? Či to ťa ešte tak nezaujíma? To ma nezaujíma. Čítaš nejaké noviny, časopisy? Mhm. A aké? Okolo... Tak. A čo vyhľadávaš v tých časopisoch? Napríklad tiež horory, alebo o tých koňoch, že ako sa na nich jazdí a tak. Čítaš nejaké noviny, časopisy? Nie. Ani si ty sám nikdy nekúpil časopis? Mm-mm. A doma, keď máte nejaký, nikdy si neotvoríš? Nie. A prečo? Lebo radšej čítam knihy. Mm-hmm. No a keď budeš starší a keď budeš chcieť vedieť nejaké správy, tak určite, že si pozrieš nejaký časopis, nie? Podľa toho, o čom bude. Mm-hmm. Kupujete nejaké noviny, časopisy? No, kupujem deň. A čo vyhľadávate tam v tom denníku? Všetko, ja to čítam od začiatku až do konca. Čiže pravidelne si kupujete každý deň, hej? Áno, áno, áno. A čítavate aj nejaké týždenníky alebo mesačníky? Občas si kúpim dní alebo taký nejaký bulvár, ale to je minimálne. A keď teda ten denník tak často čítate, tak je niečo, čo by ste na ňom zmenili? Že niečo, čo sa vám nepáči? Nie, absolútne nie. Ja to už roky kupujem a roky som s ním spokojný.